Vítajte pri ďalšej epizóde Slovakia Calling, prvého slovenského podcastu o pesničkovej súťaži Eurovision Song Contest. V tomto podcaste sa dozviete aktuality zo sveta Eurovízie, historické zaujímavosti spojené s touto súťažou a informácie o eurovíznych fanušikovských eventoch. Moje meno je Miky Hanes a v dnešnej epizóde budeme pátrať po odpovedi na otázku, či by Slovensko malo v prípade svojej účasti vôbec šancu Eurovíziu vyhrať. Teší ma, že pri hľadaní odpovede na túto otázku mi dnes bude robiť spoločnosť prezidentka OGS Slovakia Adriana Filipová a člen rady OGS Slovakia Blažej Fabián. Aďa, Baďo, ďakujem za váš čas a vítajte v dnešnom podcaste. Ahojte a ďakujem za pozvanie. Pozdravujem všetkých poslucháčov. Častokrát sa hovorí, že Slovensko by sa ani nemalo snažiť o návrat na Eurovíziu, lebo malé krajiny aj tak nemajú šancu vyhrať túto súťaž. Adi, začnem u teba. Ako by si možno definovala malú krajinu, čo sa účastníkov Eurovízie týka? No, malú krajinu, ak sa pozrieme podľa počtu obyvateľov, tak by sme to na európske pomery mohli rozdeliť, že by to boli krajiny do 3 miliónov obyvateľov. Čiže tam by boli také najmenšie krajiny ako San Marino, Monako, Malta, Cyprus, Luxembursko, ale potom by tam boli aj krajiny bývalej Juhoslávie, Čierna Hora, Severná Macedónsko, Slovinsko, Bosna a Hercegovina, pobaltské krajiny všetky 3. A potom máme ešte 2 krajiny, Arménsko a Gruzínsko, ktoré majú síce cez 3 milióny obyvateľov, ale ekonomicky patria medzi tie najmenšie. Takže môžeme si to rozdeliť takto aj na základe počtu obyvateľov, aj na základe síly ich ekonomiky. Keď sa pozrieme na zoznam účastníkov Eurovízie, Baďo, ty by si zaradil Slovensko medzi malé krajiny, alebo by si vybral nejakú inú kategóriu? Ak chceme uvažovať len čisto v takom binárnom videní sveta, teda veľké alebo malé krajiny, tak rozhodne Slovensko patrí k tým menším krajinám, ale ako aj Aďa spomínala, keď si vezmeme napríklad veľkosť tých jednotlivých krajín, aké majú veľké územie. V Európe je veľmi veľa menších krajín, čo sa týka územia, než Slovensko. Rovnako aj počet obyvateľov, presne ako Aďa povedala. Cez mikroštáty typu San Marino, ktoré sa pravidelne zúčastňujú, Andora, ktorá sa taktiež v minulosti zúčastňovala, alebo aj väčšie štáty typu Cyprus, Malta, Pobaltie, Estonsko, Litva, Lotyšsko. Všetky tieto krajiny majú počet obyvateľov menší, než je Slovensko, čiže z tohto pohľadu by som Slovensko zaradil medzi nejaké stredné krajiny. Ak by sme teda počítali aj s tou kategóriou stredne veľké krajiny, tak presne aj keď som sa pozerala na 45 krajín, ktoré sa zúčastnili Eurovízie, počítam tam aj samozrejme aj Austráliu, tak Slovensko je podľa počtu obyvateľov na 28. mieste, takže 40% krajín je menších, 60% väčších, takže taký približne priemer. A podľa HDP sme na tom ešte lepšie o niečo, na 25. mieste, čiže opäť približne polovica krajín menších, polovica väčších. Takže podľa oboch týchto metrík je Slovensko stredne veľká krajina a na európske pomery až by som povedala, že priemerná európska krajina. Výborne, a toto si mi nahrala, lebo keď si spomenula, že na európske pomery sme priemerná krajina, Adi, na teba teda prezradím, že si na túto časť robila špeciálnu prípravu a z pohľadu dátovej analytičky si sa pozrela na úspešnosť krajín v Eurovízii a urobila si takú celkom rozsiahlu analýzu a taký vedecký prístup si zvolila k tomu. Takže sa budeme presne venovať tomu, že ako vyzerajú priemerné eurovízne krajiny a ich výsledky. A v tejto časti sa teda viac pozrieme aj na to, ako by teoreticky teda mohli dopadnúť krajiny ako Slovensko, alebo teda Slovensko samé. Ty si sa teda pozerala na tú úspešnosť krajín, ktoré sú podobné ako Slovensko, prípadne ešte menšie. Adi, povedz nám teda možno na začiatok tak podrobnejšie, v čom spočívala tvoja analýza. Ja si sama aj všetci asi si dávame niekedy otázky, či vyhrala tá naozaj najlepšia pieseň, či daná krajina nepostúpila do finále preto, lebo je malá napríklad, alebo nemá nejakú podporu susedných krajín. A tak som si povedala, že musím na to prísť a rada potom zazdieľam samozrejme aj všetky tie moje zistenia. A zozbierala som si teda dáta ku každej krajine, či už je to počet obyvateľov alebo to HDP. A takisto ich výsledky na Eurovízii, či už je to víťazstvo, umiestnenie v top 3, top 10, priemerný výsledok, šanca podľa histórie postúpiť do finále. Niektoré dáta boli teda ťažké získať, lebo pozerala som sa na tie výsledky z Eurovízie. Čo sa týka postupu do finále od roku 2004, kedy vlastne vznikli semifinálové kola, a potom presné výsledky od roku 2015,
čo niekedy je ťažké zistiť, ktorá krajina v tom danom semifinále je napríklad na 15. mieste, tak aký má ten konečný výsledok. Takže máme všetky tieto detailné informácie. No a podľa toho som sa snažila nájsť nejaké trendy, že či je nejaká spojitosť medzi výsledkami na Eurovízii a silou ekonomiky alebo počtom obyvateľov a prečo sme si vlastne vybrali tento počet obyvateľov a HDP. Tak počet obyvateľov nám ukazuje, aký je veľký ten domáci chudobný trh, počet interpretov, producentov a iných profesí, ktoré by mohli pracovať či už na piesni, na vystúpení, na marketingu a to HDP nám ukazuje možnosť krajiny do tohto všetkého investovať. A k akým záverom si Adi prišla? Malo by na základe tvojich zistení Slovensko po návrate na Eurovíziu šancu na výhru? Ako sme už povedali, Slovensko nie je malá krajina. Môžeme sa porovnávať napríklad s takým Srbskom, Azerbajdžanom, Bieloruskom a Bulharskom. A čo som teda zistila, počet obyvateľov a HDP určite zohráva nejakú úlohu, ale nie je to jediným alebo určujúcim faktorom úspechu a sú samozrejme aj veľmi výrazné výnimky. Často krajiny, ktoré majú menší počet obyvateľov, dosahujú dobré výsledky, napríklad Švédsko, Nórsko, Bulharsko, Cyprus a krajiny s veľkým počtom majú horšie priemerné výsledky, či už sú to krajiny Veľké päťky, Spojené kráľovstvo, Nemecko, Španielsko alebo aj iné. Napríklad také Estónsko, Cyprus, Moldavsko a ďalšie veľmi malé krajiny s malou ekonomikou majú lepšie výsledky ako napríklad Írsko, Holandsko, Nórsko, Poľsko. Takže keď si porovnáme aj nejaké kultúrne podobné krajiny, tak napríklad Moldavsko má lepšie výsledky ako Rumunsko, Česko má lepšie výsledky ako Poľsko. Takže naozaj až tak tam tá spojitosť nie je až taká silná. A neviem, čím to je, ale ak si vezmeme napríklad 5 najmenších krajín, ktoré sa zúčastňovali pravidelne medzi rokmi 2015 až 2024, tak v roku 2019 mali priemerné umiestnenie 12. miesto a v roku 2017 až 34. Takže veľmi záleží od ročníku, to už by sme sa mohli asi pozrieť na konkrétne ročníky, prečo sa toto dialo a napríklad potom naopak, čo sa týka krajín Veľkej päťky, tak v roku 2022 a 2024 mali priemerné 12. až 13. miesto a v roku 2015 až 20. Naozaj veľmi záleží na ročníku a naozaj ten počet obyvateľov a HDP alebo akýkoľvek iný faktor nie je až tak určujúci. Áno, možno pri tej veľkej peťke, keď si spomenula to zlepšenie, tak tam ja v posledných rokoch vidím ako si takú renesanciu a možno snahu znova dosiahnuť lepší výsledok. Určite to ťaha Francúzsko posledné roky dopredu. A vždy, keď som sa tiež pozeral na tie výsledky, vždy sa tam pridal niekto ďalší. Že napríklad bolo, že Francúzsko a UK boli vysoko, alebo Francúzsko a Španielsko. A samozrejme vysoký štandard si drží Taliansko. A čo sa týka Slovenska, tak podľa týchto historických dát z posledných 10 rokov by sme mali priemerný výsledok 20. miesto. Tam ale treba zdôrazniť, že sme tam počítali krajiny ako Rusko, Bielorusko, Turecko, ktoré sa Eurovízie momentálne nezúčastňujú a tak skoro sa pravdepodobne nevrátia. A okrem toho sú tam ďalšie 4 krajiny, ktoré sa momentálne nezúčastňujú a to je Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a Severné Macedónsko. Takže kým sa tieto krajiny nebudú zúčastňovať, tak by sme mali náš priemerný výsledok dotiahnuť na 10. až 20. miesto. Samozrejme, to by záležalo aj od pesničky, ktorú by sme poslali, ale zaujímavý fakt, že vlastne podobne veľké krajiny sa pravidelne umiestňujú na dobrých pozíciách a mali by šancu, a tým pádom mali by sme aj my aspoň teoretickú šancu byť v tom finále a umiestniť sa aj pomerne vysoko. Z tvojich zistení Adi vyplýva teda, že by sme podľa štatistických ukazovateľov nemali byť až tak bez šance. Keď sa pozrieme na výsledky nám podobných krajín, vidíme viaceré úspechy v minulosti, či už výhru Azerbajdžanu, Srbska alebo viaceré druhé, tretie miesta. Baďo, vďaka čomu sa podľa teba dostali tieto krajiny tak vysoko, hoci nepatria medzi tie najväčšie? V prvom rade, Adi, veľký klobúk dole pred tvojou analýzou, lebo je naozaj kvalitná a keby som ja vedel robiť takúto analýzu, tak moja bakalárska práca vyzerá oveľa lepšie. Každopádne, musím povedať, že síce tá tvoja analýza je super, ale je potrebné si uvedomiť, že my tu hodnotíme nejakými tvrdými číselnými dátami umenie. Čo je samo o sebe možno pre niektorých ľudí také diskutabilné, pretože umenie je veľmi individuálna vec. Každému sa bude páčiť niečo iné. Niekomu sa bude páčiť pieseň, ktorú poslala veľká krajina ako Nemecko. Niekto iný ju zase bude úplne hejtovať a
nebude ju chcieť nikdy v živote počuť, ale bude sa mu páčiť pesnička napríklad od Malty. Čiže aj keď nám tieto analýzy dokážu ukázať nejaké trendy, to samotné hodnotenie rok čo rok je vždycky nejaké iné. Každý ročník má iných súťažiacich, iné piesne, iné vystúpenia. Prečo teda krajiny, ktoré sú nám podobné, nie sú veľké počtom obyvateľov HDP alebo podľa nejakých iných ukazovateľov dosahujú dobré výsledky? Najjednoduchšia odpoveď je, že jednoducho v tom svojom ročníku poslali pieseň, ktorá buď vyčnievala z davu, alebo bola nejako zapamätateľná, jednoducho bola dobrá. Sedela na Eurovíziu, našla si tam svojich divákov, bola lepšia ako všetky ostatné. Ešte o tom pravdepodobne budeme hovoriť, ale tieto ukazovatele a to, či je krajina veľká, či je malá, akú má ekonomickú silu, prípadne akú veľkú diasporu má v zahraničí, pretože ako vieme, hlasovať za svoju krajinu nemôžete, ale ak ste napríklad Poliak žijúci, povedzme si na rovinu, kdekoľvek inde v Európe, lebo Poliaci sú všade, môžete hlasovať za Poľsko. Diaspora vám môže pomôcť dosiahnuť lepší výsledok, ale nikdy vás nedokáže vytiahnuť na prvé priečky. Jednoducho to matematicky nejde. Na to, aby ste dosiahli veľké úspechy, potrebujete mať hlasy aj od iných populácií, od iných národností z Európy. Nielen z tej svojej diaspory. Zaujímavé je možno aj podpora v rámci nejakého geografického regiónu, alebo teda tzv. Ten block voting, kedy bolo aj v minulosti a v podstate aj dnes veľmi bežné, že si hlasy posielajú najmä krajiny, ktoré sú z toho istého regiónu alebo sú si nejako kultúrne blízke. Je to dané tou kultúrnou blízkosťou, tým, že možno tí ľudia rozumejú tej kultúre viac, je to pre nich niečo bližšie. Bohužiaľ, my sme nemali možnosť si vyskúšať takúto kultúrnu blízkosť s Českom, pretože jediný rok, kedy sme súťažili spolu, sme neboli v rovnakom semifinále a do finále nepostúpila ani jedna z našich krajín. Čiže áno, tie krajiny, ktoré sú veľké, môžu mať nejakú menšiu výhodu, ale rozhodne nie je dostatočne veľká na to, aby ich automaticky vyniesla do top 5, do top 10. Ja s týmto absolútne súhlasím a skôr by som to nazvala tak, že nie, že by tieto nejaké externé faktory vplývali na to, či tá daná pieseň vyhrá alebo postúpi, ale je to skôr šanca tej danej krajiny vyprodukovať kvalitnú, víťaznú alebo postupujúcu pieseň napríklad. Čiže skôr je to otázka, že má Spojené kráľovstvo alebo Taliansko ten priestor vyprodukovať víťaznú pieseň väčší ako San Marino, to určite áno, ale ak majú rovnakú pieseň, ak by malo Slovensko rovnakú pieseň ako Švédsko, tak by malo výsledok približne rovnaký. Čiže s týmto absolútne súhlasím, že vždy je to o tej piesni. A samozrejme už to, či má krajina peniaze, či má väčší počet obyvateľov, tak je to niečo, čo môže pomôcť vytvoriť tú kvalitnú pieseň, ale ak si dáme napríklad Poľsko, môže mať násobne viac obyvateľov ako Slovensko, ale vyprodukovať lepšiu pieseň ako oni, môžeme určite aj my. Napríklad k tomu Poľsku to sa ešte dostaneme a keď Baďo spomínal tú diasporu, tak by som povedal, že tá diaspora poľská je pomerne široká všade na západ od Poľska v rámci Európy. Takže kebyže to tak funguje, tak by som povedal, že by mali pravidelne dostávať 12 bodov od televotingu z Veľkej Británie. Ale vidíme, že takto nie je a Poľsko sa snaží, malo by asi niečo vo svojom prístupe k Eurovízii zmeniť. K tomu, aby nejaká krajina alebo nejaká pieseň vyhrala, je potrebných strašne veľa faktorov a častokrát rôzne veci sa musia spojiť a konštelácia hviezd musí byť priaznivá, ako by povedali fanúšikovia astrológie. Ale aj na umiestnenie v top 3 či top 5 sa môžeme pozrieť ako na veľmi veľký úspech a kvalitné umiestnenie. Adi sú výsledky pre malé krajiny v tejto kategórii o niečo lichotivejšie? Ako to vyzerá zo štatistického pohľadu pri finálových umiestneniach malých krajín? Ktorým krajinám podobným Slovensku a menším sa podarilo dostať v nedávnych rokoch do top 3 alebo top 5? Dobrá správa určite pre nás alebo pre akúkoľvek menšiu krajinu je to, že zo 44 krajín, na ktoré sme sa pozerali, tak je iba 7 krajín, ktorým sa od roku 2015 nepodarilo dostať sa do top 10. A to už top 10 je naozaj veľmi pekný výsledok. A v tej malej skupinke tých 7 krajín je napríklad Luxembursko, ktoré sa vrátilo po 30 rokoch a ešte potrebuje tú eurovíznu skúsenosť. Čierna Hora, Bielorusko, ktoré sa zúčastnili iba 5 až 6 krát z 9 ročníkov a 2 krajiny, ktoré sa zúčastňujú
pravidelne. Sú Slovinsko a San Marino, ktoré majú najlepší výsledok 14. a 19. miesto. Takže to sú také, povedala by som, dve výnimky z tých malých krajín, ktorým sa úplne nedarí. Ale keď sa pozrieme napríklad na nejaké pekné druhé miesta, tak to sa podarilo viacerým menším krajinám. Bulharsko, ktoré je približne rovnaké ako my, tak v roku 2017 skončili na druhom mieste, kedy ich reprezentoval Christian Kostov s piesňou Beautiful Mess. A takisto štvrté miesto Polikenova If Love Was a Crime. Takže dvakrát dokonca v top 5. Minulý rok sme videli Chorvátsko dostať sa na druhé miesto, Baby Lasagna, Rim Team Tag Team, to bolo tiež krásny výsledok a Chorvátsko je krajina, ktorá je naozaj o dosť menšia ako my. Ďalšie také slávne druhé miesto je určite Eleni Foureira s piesňou Fuego za Cyprus. Ak sa pozrieme na nejaké ďalšie príklady a pôjdem teda chronologicky od tých posledných ročníkov, v roku 2022 máme Srbsko a Konstraktu so skladbou Incorpore Sano, ktorá dosiahla 5. miesto. V 2021 Island 4. miesto so skladbou 10 Years. Enigmatický ročník 2020, ten istý interpret s piesňou Think About Things, ktorá bola považovaná za jedných z favoritov tohto ročníka. Či by vyhrala, to žiaľ sa nikdy nedozvieme. Môžeme o tom len polemizovať, ale určite by dosiahla minimálne rovnaký, ak nie väčší úspech ako pieseň 10 Years. V roku 2019 zase skvelé 8. miesto dosiahol azerbajdžanský spevák Chingis so skladbou Truth. Zároveň pri Azerbajdžane môžeme poznamenať, že v roku 2011 vyhral Eurovíziu, čo bolo vlastne 4. krát, čo sa Eurovízie Azerbajdžan ako krajina zúčastňoval, keďže debutovali v roku 2008 a podarilo sa im vyhrať. Azerbajdžan má ďalšie 4 umiestnenia v top 5. V roku 2017 vystrelilo napríklad Moldavsko s piesňou Hey Mama, od skupiny Sunstroke Project dosiahli 3. miesto za už spomínaným Christianom Kostovom z Bulharska.
A vlastne celá tá top trojka v roku 2017, pretože to vyhralo Portugalsko, boli krajiny, ktoré určite nepatria medzi tie veľké krajiny, ale skôr k tým stredným, respektíve k tým menším, podľa našej definície. No, to bol síce nabitý ročník, ale ja som strašne rád, že hej, mama to vtedy nevyhralo, lebo v tomto ročníku som bol skôr tým Bulharsko. Ale vlastne ako tak počúvam, tak väčšina tých malých krajín má šancu dostať sa minimálne do tej top 5, aj keď nie pravidelne, ako Azerbajdžan, ktorému sa to celkom darí, ale aspoň raz za čas, čo je teda fakt veľký úspech, lebo keď som si podrobnejšie Adi pozeral výsledky tvojho výskumu, zaujal ma fakt, že ak s niečím malé krajiny väčšinou nemajú problém, tak je to vlastne postup do finále, čo sa nám síce za tých pár rokov nepodarilo, ale dvakrát sme boli k tomu blízko, jedenkrát subjektívne s Kristinou a Horehroním a jedenkrát objektívne sme boli k tomu blízko pri vystúpení Dua Twins. Najhorší rating v tomto ukazovateli majú Čierna Hora, San Marino, Lotyšsko a Severné Macedónsko, ale celkom zle s tým postupom do finále sú aj Slovinci, Belgičania, či historicky spoludržitelia rekordu v počte výhier Írsko. A ako ste si mohli všimnúť, spomenuli sme v tomto zozname niekoľko takých, by som povedal, obvyklých podozrivých, ktorí rok čo rok pri svojom výbere opakujú tie isté chyby. A z toho dôvodu som si pripravil teda niekoľko nevyžiadaných rád pre tieto krajiny. Ako prvé, tu máme Albánsko, ktoré by podľa mňa malo prestať so zmenami piesní po národnom výbere a skúsiť ich naspievať aj v originálnom jazyku. Proste Albánsko revamp neznamená, že tvoja pesnička bude lepšia. Moldavsko z posledných ročníkov by som povedal, že by malo proste rovno zrušiť národné kolo, aj keď ja som veľký fanúšik národných kôl, ale už len počúvať všetky tie pesničky vo výbere je dosť veľké utrpenie a myslím si, že aj interne bez tohto zaťažovania fanúšikov Eurovízie by dokázali vybrať jednu kvalitnú pesničku, ktorá sa tam väčšinou nachádza. Väčšinou. Monako, historicky celkom úspešná krajina, by sa podobne ako Slovensko teda napríklad mohlo pre väčší úspech Eurovízii do nej vrátiť. Áno, a myslíme aj na vás, Bosna a Hercegovina. Strašne nám chýbate. Potom napríklad Írsko by na základe tohto ročníka mohlo natrvalo presedlať z írskych tancov na vymetanie diabla, lebo zjavne majú väčší úspech. Belgickí interpreti by napríklad mohli dokázať odspievať svoju pieseň naživo. Tiež si myslíme, že by to veľmi pomohlo ich finálnemu výsledku. Portugalsko by sa si malo znova odhlásiť z Eurovízie a potom sa do nej vrátiť, lebo naposledy to znamenalo pre nich výhru. Takže uvidíme, možno by sa im to potvrdilo. I keď musím povedať, že Portugalsko má v posledných rokoch stúpajúcu kvalitu, čo sa týka piesní, vystúpení a ukazuje sa to aj na ich výsledkoch. A napríklad také Dánsko by si mohlo uvedomiť, že už nie je rok 2013 a skúsiť posielať pesničky, ktoré majú šancu uspieť teraz, nie pred 10 rokmi. Adi, je ešte nejaká ďalšia krajina, ktorej by si treba dala nejakú nevyžiadanú radu? No po tomto roku možno aj Islandu, ktoré skončilo na poslednom mieste, môžeme poradiť, že nie je rok 2013, ale nie je rok 1993. Baďo, máš ty nejakú nevyžiadanú radu pre niektorú z krajín, ktoré sa účastnia alebo v minulosti účastnili Eurovízie? Mám radu pre Luxembursko, ktoré sa tohto roku vrátilo. Ak chcete byť naďalej úspešní, prosím, najmite si niekoho, kto vie robiť dobrú 3D grafiku, alebo ideálne ju nedávajte do svojho vystúpenia. Áno. Súhlasím, pridávam sa a možno by som pouvažoval aj o výmene kostýmového dizajnera. A ešte, samozrejme, Ježiši, zabudol by som na naše obľúbené Poľsko. Poľsko, sústrete sa prosím vás na jednoduché vystúpenie a kvalitnú pesničku. Menej je niekedy viac. A plus k Poľsku, tam už posledné 2 roky máme dosť dramatické národné výbery, takže ak máte výber, kde si ľudia môžu zvoliť svojho reprezentanta, tak by to malo byť viac transparentné, lebo ak niekto nemá podporu už svojich lokálnych fanúšikov, čiže ak ten poľský interpret nemá podporu ani v Poľsku, lebo tí ľudia chcú niekoho iného, tak ten úspech naozaj je veľmi ďaleko. Ale späť teda k dátam, dá sa povedať, aké je priemerné umiestnenie krajín s podobným počtom obyvateľov, ako má Slovensko? Dá sa to samozrejme povedať, ale musíme zdôrazniť to, že ten úspech nie je kvôli tomu, že má krajina nejaký počet obyvateľov alebo nejakú silu ekonomiky, ale ukazuje nám to skôr tú schopnosť krajiny na základe týchto faktorov vyprodukovať úspešnú a možno až víťaznú pieseň. A keď sa pozrieme na tie naše najbližšie, tak podľa počtu obyvateľov je to Írsko, Nórsko, Fínsko a Dánsko a majú priemerné 23. miesto. Ale keď do toho zohľadníme aj
tú silu ekonomiky, tak je nám najbližšie Azerbajdžan, Bulharsko a Srbsko, ktorí majú priemerné 17. miesto. Takže opäť sa dostávame k tomu približne 20. miestu, ale opäť tam počítame krajiny ako Bielorusko, Rusko a tak ďalej, takže by to bolo tak priemerné asi 15. miesto. Priemerné znamená, že raz by sme možno vyhrali, ďalší rok by to bolo 30. miesto a ďalší rok 15. Takže naozaj tie výkyvy a extrémy sú tam veľmi veľké aj v tých dátach. Ako si už spomenul, Miky, to Portugalsko, tak oni majú asi najväčšie extrémy. Tak v roku 2010 až 15, tých 5 rokov sa nekvalifikovali do finále. V 2016 sa vôbec súťaže nezúčastnili a v 2017 vyhrali. A potom zase o rok na to boli poslední. Takže tie extrémy tam naozaj môžu byť, ale ten priemer by sme mohli na základe všetkých rôznych dát počítať na to 10. až 15. miesto. Keď sa pozrieme bližšie na tie počtom obyvateľov podobné krajiny, zopakujem Nórsko, Fínsko, Dánsko, Írsko a z tých nedávnych účastníkov aj Bulharsko. To sú vlastne krajiny, ktoré majú dosť rozdielne výsledky v posledných rokoch. Napríklad Nórsko končilo na posledných miestach a teda Nórom zjavne pomohlo až to, keď už prestalo byť povinné spievať v národnom jazyku. Fíni posledné roky majú renesanciu celkom. Dánsko, Írsko nie sú až tak veľmi úspešné krajiny na Eurovízii v posledných rokoch, aj keď teda, ako som spomínal, Írsko ešte stále historicky patrí k tým najúspešnejším. Adi, prečo podľa teba majú tieto krajiny počtom obyvateľov podobné a vlastne aj tou ekonomickou silou, okrem toho Bulharska, také rozdielne výsledky? Ak sa pozrieme na tú kategóriu Nórsko, Dánsko a Fínsko, tak počtom obyvateľov síce sme si podobní, ale tá ekonomika týchto krajín je 2 až 4 krát väčšia a sú to rozvinutejšie krajiny, majú rozvinutejšiu kultúru, hudobný priemysel, samozrejme majú aj silnú a dlhú eurovíznu históriu, eurovízne skúsenosti, majú národné kolá, ktoré sledujú fanúšikovia po celej Európe a v týchto krajinách dá sa až povedať, že Eurovízia je súčasťou DNA tých ľudí. A Bulharsko potom je na tom inak. Eurovízia tam nie je až taká populárna, nemajú tam tú eurovíznu históriu, samozrejme ekonomika je menšia, takže je tam menej možnosť investovať do takéhoto projektu. Aj tá celkovo spoločenská situácia je tam podobná ako napríklad u nás na Slovensku. Baďo, trochu sme to už možno načrtli, ale prečo sa podľa teba Írsku v ostatných rokoch ako keby zasekla úspešná víťazná mašina? Írsko malo takú zlatú éru hlavne v 90. rokoch, kedy sa im podarilo Eurovíziu vyhrať viackrát. Lenže od 90. rokov už prešlo 30 rokov, to sú 30 ročia, ktoré priniesli veľký vývin a veľký skok, čo sa týka hudby a toho, čo je populárne. Jednoducho Eurovízia dneška vyzerá úplne, ale že úplne inak ako Eurovízia z roku 1993. Už nemáme orchester, už hlasujú aj diváci, máme televote. Krajiny, ktoré sa kedysi zúčastňovali, mnohé z nich sa už nezúčastňujú a naopak niektoré nové sa zúčastňujú. Celé to prostredie sa zmenilo a mám pocit, že žiaľ Írsko zaspalo tú zmenu, respektíve nevedelo sa jej nejako prispôsobiť. Z tých víťazných piesní, a z úspešných piesní, ktoré Írsko posílalo v 90. rokoch, veľmi výrazná inštrumentálna zložka pre orchester, častokrát už len tá melódia zapamätateľná, speváci a speváčky s vynikajúcim hlasom. Potom prišli 0. roky a tá bizarná éra Eurovízie. Oni jednoducho ako keby nevedeli nájsť niečo, čo bude pre nich znova fungovať a majú s tým problém, dá sa povedať, doteraz. Ja som veľmi zvedavý, či sa im podarí pokračovať v tom trende, ktorý mohli začať Bambi Thug s ich úspechom z Doomsday Blue. Či to je len nejaký výkyv a Írsko sa o rok vráti naspäť k tej takej klišé, veľmi jednoducho o ničom skladbám, ktoré prídu, odídu, nič ti nedajú, len ti vezmu tie 3 minúty z tvojho života, alebo či ich úspech Bambi Thug inšpiruje a nebudú sa bať poslať aj skladby, ktoré sú možno nekonvenčné, možno vystupujú z radu a tým pádom na Eurovízii budú môcť zaujať viac ako taký klasický popík alebo klasické írske motívy. Áno, ako sme povedali Írsko, prosím vás, už nie žiadne írske národné tance.
Ja som sa teda tiež podrobnejšie pozrel na najlepšie výsledky malých krajín a keďže ja nie som taký ten kvantitatívny analytik na z tých veľa dát a excelovských tabuliek, ale skôr sa zameriavam aj v svojej práci na kvalitatívnu analýzu, tak som sa snažil nájsť nejaké vzorce medzi tým, že akým spôsobom vlastne môže či už vyhrať, alebo v tej top 3 či v top 5 nakoniec sa umiestniť nejaká malá krajina. Našiel som také 3 spoločné menovatele. Prvý bolo výrazná odlišná pesnička, ktorá vynikla v tom ročníku a síce jej nepriniesla prvé miesto, ale táto malá krajina sa dostala na druhé miesto. Máme tu 3 krásne prípady, už spomínanú Eleny Foureira s piesňou Fuego v 2018. Minulý rok Kária Ča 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 a tento rok Baby Lasagna s Rim Tým Taký Dým. Či už Eleny Foureira alebo Kária, obaja boli vlastne interpreti, ktorí mali výrazne odlišné pesničky a nastavili aj nejaký trend, ktorý potom mnohé ďalšie vystúpenia sa snažili napodobniť. A ja ich volám akože také dôstojné druhé miesto. It's crazy, it's party, ale krásne druhé miesto. I keď teda v tom 2018 bolo crazy party aj na prvom mieste. Druhá tá kategória, opäť to stačilo na druhé miesto a nebolo to crazy, ale bola to neskutočne kvalitná pieseň. Či už Island v roku 2009, Is It True, Bulharsko 2017, moji veľkí favoriti, Ekinos z Bones. Ale napríklad aj viac do histórie Malta v roku 2005, Chiara Angel. Krásna balada, takisto aj v 2013. Farid Mamadov Hold Me za Azerbajdžan. Pekné, krásne, dôstojné balady, ale opäť to stačilo na druhé miesto, častokrát aj kvôli tomu, že daný ročník jednoducho mal dosť veľkých favoritov. A šancu na výhru tieto malé krajiny sa mi ukazuje, že majú najmä v ročníkoch bez jasného favorita. Či už Portugalsko 2017, Rakúsko 2014, Conchita Wurst, Rise Like a Phoenix, alebo Dánsko v 2013, Emily de Forest, Only Teardrops. Spomínali sme, Dánsko proste posiela častokrát také generické pesničky a keď pošľú niečo lepšie tieto krajiny, tak majú výraznú šancu uspieť, keď ten ročník je vyrovnaný. Lebo ako náhle ten jeden favorit je v nejakom ročníku, či som sa na to pozeral, že keď má ročník nejakého favorita, väčšinou je to z nejakej tej väčšej krajiny. Samozrejme, keď sa pozrieme, ako vzniká v Eurovízny favorit, tak vzniká buď vďaka tomu, že je to fakt pesnička, ktorá všetkých zaujme a aj odborníci od začiatku hovoria, že je kvalitná, alebo sa favoritom stane vďaka tomu, že má strašne veľa prehratí. A je prirodzené, že krajina, ktorá má viac obyvateľov, alebo aj taký, že lepší a vyvinutejší hudobný priemysel, vyprodukuje potom, čo tá krajina predstaví svojho reprezentanta, tak vyprodukuje viac pozretí, viac zdieľaní a už sa to dostane v súčasnosti do algoritmov a ukazuje sa to viacerým ľuďom, lebo však samozrejme, keď predstaví napríklad Srbsko alebo Estónsko svojho reprezentanta, tak tých prvých 24 alebo 48 hodinách, ak to nie je úplná pecka, tak to má menej prehratí, ako keď predstaví svojho reprezentanta Francúzsko, UK, alebo je to víťaz napríklad Benidorm Festu alebo Sanrema. Takže v tomto ako keby tie stredné a väčšie krajiny majú
prirodzenú výhodu, že sa môžu stať favoritmi, napriek tomu, že tá pieseň možno nie je na prvú až takým veľkým favoritom. V roku 2012, ktorý bol veľmi silný ročník v tej top 3, vyhrala Loreen, druhé miesto Rusko a Buranovské babušky a tretie miesto bola opäť malá krajina Srbsko. Ako si spomenul tie balady, tak jedna z mojich obľúbených balkánskych balád Nie ľúbav stvár od Željka Joksimoviča. To je taká krásna pieseň, ale bohužiaľ ten ročník bol taký silný, že sa to proste nedalo vyhrať. Nie tvoja ľúbav stvár, da bi ti je vratio, gledaj to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ľúbav stvár, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, to moje brodolom. Áno, a na druhé miesto samozrejme 6 tancujúcich dôchodkým pečúcich buchty. Ale som strašne rád, Adi, že si do tohto podcastu a do tohto dielu dostala Nie ľubastva, lebo to je taká moja obľúbená pesnička, mi sa hneď v hlave spustí ten nápev a už si predstavujem tie široké pláne. Neviem, prečo mne sa tá pesnička spája s Levým kráľom. A tu sa samozrejme otvára otázka, do akej miery je úspech v Eurovízii závislý od ekonomickej sily krajiny. Keď som si porovnávala grafy, ktorý jeden bol iba na základe počtu obyvateľov, druhý na základe HDP a tretí, ktorý zohľadňoval oba tieto faktory, tak najsilnejší vzťah bol práve medzi počtom obyvateľov a výsledkom na Eurovízii. Ekonomika mala výrazne menší vplyv na výsledok na Eurovízii, ale v oboch grafoch sú naozaj veľké výnimky. Čo sa týka HDP, tak máme krajiny s vysokým HDP ako Švajčiarsko, Holandsko, Rakúsko, ktoré na svoj potenciál dosahujú podpriemerné výsledky, ale každej z nich sa za posledné roky podarilo raz vyhrať, lebo mali kvalitnú pieseň. Čiže opäť sa dostávame k tomu, že počet obyvateľov a HDP vplývajú na schopnosť krajiny nie vyhrať Eurovíziu alebo sa dostať napríklad do top 5, ale vyprodukovať víťaznú pieseň. Ale opäť to nie je pravidlo. A teda z toho tvojho výskumu je zrejme, že napríklad Rumunsko, Poľsko alebo Írsko dosahujú výsledky pod svoje ekonomické možnosti. Týmto krajinám sme sa už viac menej venovali, ale vlastne v tejto kategórii sú aj niektorí účastníci Big Five, ako Nemecko, Veľká Británia, Španielsko. A akože pri týchto troch krajinách je akože dosť veľkým paradoxom, že posledná krajina z nich, ktorá v Eurovíziu vyhrala, bolo Nemecko. A že Veľká Británia a Španielsko ako veľké krajiny, kde má hudba veľkú tradíciu, majú silnú pop music, tak jednoducho sa im nepodarilo Eurovíziu vyhrať a majú podpriemerné výsledky. Na opačnej strane tohto rebríčka pozitívne vyčnieva Švédsko, Ukrajina a Cyprus, ktorým sa darí nad ich teda priemernú ekonomickú výkonnosť a dosahujú lepšie výsledky ako porovnateľné krajiny s takou ekonomikou. A keď som sa na tento zoznam pozrel podrobnejšie, opäť som tam našiel jeden spoločný menovateľ. Každá z týchto krajín má trochu iný kľúč k eurovíznemu úspechu, ale ukazuje sa, že sa držia svojej overenej stratégie. Napríklad Cyprus niekoľko rokov už predtým posielali vždy také príjemné tanečné piesne, ktoré mali taký uvoľnený charakter, častokrát aj jemne také teda stredomorský nádych a ako náhle videli, že Fuegu sa to podarilo, tak už aj ďalšie ročníky Cyprus sa väčšinou držal tohto kľúča a podarilo sa im bezpečne dostať do finále. Ako náhle tam bola nejaká pekná, tancujúca, sporoodetá deva, ktorá sa vlnila do stredomorských rytmov, Cyprus nemal problém s kvalifikáciou. Švédsko to zase dlhoročne produkuje kvalitné, súčasné, populárne piesne a ich reprezentanti sú v podstate častokrát presne tie piesne a ten žáner, ktorý môžeme bežne počúvať v súčasnosti v rádiách. A keď sa toho držia, tak majú vždy také priemerné, veľmi dobré umiestnenie. Samozrejme, ak je to nejaká lepšia pesnička, nejaká taká zapamätateľnejšia, tak už je to častokrát aj v top 5. A potom je tu ešte Ukrajina, kde by som povedal také dve veci. Jednak tiež Ukrajina v posledných rokoch sa jej darí, keď dokážu poslať interpreta, ktorý sklobí modernú hudbu s nejakými národnými motívmi, a vždy je tam aj nejaké silnejšie posolstvo. Mávajú výborný staging a povedal by som, že Ukrajina možno tak trošku po odchode Ruska z Eurovízie nedobrovoľnom prebrala tú pozíciu najsilnejšej slovanskej krajiny, ktorá samozrejme nie len preto, že odišlo Rusko, ale aj teda kvôli dôvodu, prečo Rusko odišlo z Eurovízie, tak získava sympatie na východe Európy. U všetkých týchto troch krajín podľa mňa je dôležité, že sú úspešné preto, že počujete 10 sekúnd tej piesne a viete, že toto je Švédsko, toto je Ukrajina, toto je Cyprus. No, pri Cypre to môže byť občas Grécko. A nie je ani jedna krajina
z Eurovízie, ktorá by bola nejaká veľmi stabilná, že každý rok sú napríklad v top 5 alebo každý rok sú v top 10. Sú tam obrovské rozdiely aj pri Ukrajine napríklad za posledných 10 rokov najlepšie miesto prvé, najhoršie 24. Takže aj také krajine ako Ukrajina, ktorá je hudobne silná, eurovízne silná, tak aj ona môže skončiť mimo top 20. Švajčiarsko napríklad, dobre, raz sa im podarí vyhrať, ale najhorší výsledok majú 41. miesto. Takže to je zase taká správa pre tie krajiny, že netreba sa vzdať. Ak raz niekto skončí na 40. mieste alebo 38., tak to neznamená, že budúci rok nemôžu byť na prvom alebo druhom. Moldavsko napríklad najlepší výsledok 3. miesto, najhoršie 40. A to vidíme pri takmer každej krajine. Island 4 až 43. Okrem Švédska a Talianska, ktoré sú viac stabilné, tak nie je ani jedna krajina, ktorá by bola stále v top 20. A väčšina krajín sa za posledných 10 rokov, takisto ako sa objavili v top 10, tak takisto sa objavili mimo dokonca top 30. Iba teraz si tak trošku načetla to Taliansko. Čím to podľa vás je, že to Taliansko je také stabilné a že takmer vždy je vlastne v top 10? Taliansko ako krajina má vo všeobecnosti veľmi dobrý hudobný priemysel. Možno je to ovplyvnené aj tým, že majú dlhoročnú tradíciu súťaže Sanremo, ktorá je veľmi prestížna, svoj status si drží aj v dnešnej dobe, kedy mnoho veľkých televíznych projektov postupne vymiera, pretože lineárna televízia ako taká vymiera a viac menej nejaký content creation, tvorba obsahu sa presúva do toho online sveta, na YouTube, na sociálne médiá a iné platformy a tú televíziu sledujú čoraz viac staršie ročníky a tie mladšie čoraz menej. Sanremo si ale dokáže udržiavať priazeň svojich divákov, dokáže si udržiavať relevanciu, čo je veľmi dôležité v rámci talianskeho hudobného priemyslu a už len byť na Sanreme, nielen vyhrať, ale byť tam je veľká podsta pre všetkých interpretov, ktorí sa tam kedy dostali. Platí to doteraz a jednoznačne vidíme, že tá talianská hudba je úspešná aj v Európe. Akíkoľvek interpreti z posledných 10 rokov, ktorí vzýšli z Talianska, mali výborné skladby, výborná produkcia, sú to skvelí, kvalitní speváci. Veľa ľuďom sa možno aj páči to, že oni vždy posielajú piesne v taliančine, vo svojom národnom jazyku, ktorý sám o sebe má veľmi veľa fanúšikov a veľa ľuďom sa tento jazyk páči. A ktoré z piesní malých krajín mali podľa vás na to, aby v niektorom z ročníkov vyhrali Eurovíziu, no nakoniec sa im to nepodarilo? No tak už sme spomínali párkrát ten rok 2017, kedy top 3 bolo Portugalsko, Bulharsko a Moldavsko a ja som bola tiež tým Bulharsko, takže keby som sa mohla vrátiť v čase a zmeniť jednu vec na tom ročníku, tak by Bulharsko vyhralo. Chorvátsko tento rok bolo tiež dosť blízko k výhre, to by som tiež ocenila, ak by sa to stalo. Keď sa vrátime ešte ďalej v čase, tak 2009 Island, to bola moja obľúbená pieseň už vtedy a po 15 rokoch môžem povedať, že stále si myslím, že to bola kvalitnejšia pieseň, ale samozrejme Alexander Rybak to vyhral a aj tá pieseň bola populárna. Takže to je skôr môj subjektívny názor, že Island bol vtedy kvalitnejší a taká najväčšia krivda podľa mňa je rok 2018, kedy Fuego podľa mňa malo na to, aby vyhralo. Ja musím jednoznačne súhlasiť s Aďou a Islandom 2009. To je jedna z mojich top 5 piesní z celej Eurovízie najobľúbenejších. To je tak nádherná balada. Žiaľ, mala smolu, že súťažila v ročníku s Alexandrom Rybakom, no a proste Fairy Tail to celé prevalcovala. Ale ako ďalšiu takúto pieseň, ktorá je tiež v mojej top 5 najobľúbenejších eurovíznych skladieb všetkých čias, je Rumunsko roku 2010. Playing with Fire. Ja tu pieseň milujem, to je presne taký ľahký radiopop, zapamätateľný, živé vystúpenie bolo taktiež podľa mňa veľmi dobre zvládnuté, aj výborne odspievané, ale opäť smola, že v tom istom ročníku nás všetkých opantala Lena tou svojou energiou mladej dievčiny, ktorá spieva o láske, čo k tomu dodať? No a ja opäť zablúdim do toho roku 2017, na to sa musíme akože nejak ešte pozrieť, lebo samozrejme opäť tiež bol som tým Bulharsko a Beautiful Mess
bola nádherná pieseň, ale nemal som ju na prvom mieste, mal som ju na druhom mieste. Na prvom mieste som mal totižto vtedy Azerbajdžan a Dihač so skladbou Skeletons. Ktorú myslím si, že skončila totálne podcenená, aj keď dopadla veľmi dobre, ale pre mňa to bol jednoznačný víťazný materiál. Možno to vystúpenie bolo pre niektorých ľudí až príliš divné, ak si pamätáte chlapíka v obleku na rebríku s konskou hlavou. A hoci ja som nebol tam ročníku fanúšikom Portugalska, ale dal by som do top 3 určite ešte inú malú krajinu, ktorá tu už párkrát bola spomenutá, a to je Bielorusko a Navi Band, Story of My Life, alebo teda História môjho žitia. To bola taká krásna pesnička, ktorá v slabšom ročníku by si za mňa bez problémov zaslúžila aj víťazstvo, lebo bola úplne nádherná. V dnešnej časti sme sa venovali teda najmä novším skladbám z Eurovízie, ktoré súťažili v ročníkoch, ktorých už mohli hlasovať aj diváci. A do Eurovízie pribudli aj semifinálové kola. Ale v dávnejšej minulosti nájdeme niekoľko príkladov, kedy sa malým krajinám podarilo získať veľkú cenu Eurovízie, a rekordmanom v tomto je Luxembursko, ktoré vyhralo Eurovíziu 5 krát, a môjim najobľúbenejším víťazom z Luxemburska je Vicky Leandros z Après Toi v roku 1972. Inak začiatok 70. rokov bol celkom zaujímavý pre malé krajiny, lebo v roku 1970 vyhralo Írsko, potom v 1971 vyhralo Monako a 72 a 73 vyhralo Luxembursko. Takže vlastne išlo to proti prúdu tomu, že potom väčšinou vyhrávali veľké krajiny, ale tieto 4 roky za sebou sa to podarilo práve týmto malým krajinám. A druhá taká renesancia malých krajín bola na začiatku milénia, kedy v roku 2000 vyhralo Dánsko, Olsen Brothers Fly on the Wings of Love. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. V 2001 Estónsko s piesňou Everybody. Come on everybody, let's sing along and feel the power of the song. Come on everybody, let's feel the spark that always lives in our hearts. Come on everybody, and let it out and leave the moment here and now. Come on everybody, go near the chance to feel so like to love. A v 2002 Lotyšsko a Marie N s piesňou I Wanna. Baďo, myslíš si, že bolo pre malú krajinu jednoduchšie vyhrať Eurovíziu, keď o víťazovi rozhodovali iba poroty? Takto by som to nepovedal. Keď sa pozrieme na rok 2007, kedy vyhralo Srbsko a pieseň Molitva, ako sme povedali, Srbsko môžeme približne porovnávať na základe tých ukazovateľov k Slovensku. Srbsko vyhralo v ročníku, kedy o víťazovi rozhodovali 100% len diváci.
Azerbajdžan 2011 už za zmiešaný systém, rovnako Portugalsko. Nemyslím si, že v minulosti to mali takéto krajiny ľahšie. Sice tá Eurovízia vtedy bola menej nákladná, nemuseli ste dávať toľké finančné prostriedky na vystúpenie, na marketing a podobne. Bol to v podstate jeden večer, kedy tam interpret alebo interpretka prišiel, zaspieval, počkal na výsledok a šiel domov. Teraz Eurovízia, keď nejaký interpret chce na ňu ísť, tak si musí takmer jeden celý mesiac okolo Eurovízie nechať voľný na Eurovíziu, ale aj predtým sa už pripravovať dlhú dobu, chodiť na tie pre-parties, proste venovať tej Eurovízii približne pol roka, ak nie rok svojho života, ešte ak je zapojený náhodou aj do tvorby tej piesne. Čiže možno je to náročnejšie z toho časového hľadiska a trošku finančného, ale vo všeobecnosti si nemyslím, že v minulosti bolo jednoduchšie pre tejto krajiny dosiahnuť dobrý výsledok. Dobrý výsledok sa dá dosiahnuť aj dnes, stačí sa proste tomu venovať a ísť do toho naplno a s tým, že chcem dosiahnuť dobrý výsledok, nie len sa zúčastniť, aby som si to mohol odvysielať, aby som si mohol zaškrtnúť fajočku v nejakom koncoročnom reporte, že áno, boli sme na Eurovízii. Ak sa pozrieme napríklad na tie víťazstvá Luxemburska alebo Monaka, tak nie úplne ich môžeme považovať za luxemburské víťazstvá, aj keď boli pod luxemburskou vlajkou, ale z 5 výhier Luxemburska 4-krát to boli francúzske speváčky s francúzskymi piesňami a 1-krát to bola grécka speváčka pôsobiaca v Nemecku a rovnako víťazná pieseň Monaka je francúzska pieseň od francúzskej speváčky. Takže tá história Luxemburska, Monaka, tých malých krajín, takisto ako teraz napríklad San Marino, nie sú to ľudia, ktorí niekedy San Marino napríklad reprezentujú ľudia, ktorí ani v San Marine nežijú, ale môžu sa prihlásiť do toho národného výberu. Takže skôr by mali tie krajiny podporovať vlastnú tvorbu, ale napríklad pri krajine ako San Marino alebo Monako, tam je 30 000 obyvateľov, tak zase akú šancu má tá krajina vyprodukovať nejakú úspešnú pieseň. Čiže Luxembursko alebo Monako sa správalo tak, ako sa teraz niektoré krajiny správajú pri športovej reprezentácii, že jednoducho si tých kvalitných interpretov alebo teda tie krajiny v súčasnosti športovcov vyhliadlo a nechalo ich reprezentovať svoju krajinu. Pozdravujeme Saúdskú Arábiu, Spojené arabské emiráty a Katar. A na záver teda tradičná otázka, je podľa vás fakt alebo mýtus, že by Slovensko nemalo v prípade svojej účasti vôbec šancu vyhrať Eurovíziu? Ako každý, kto má čo je len nejaké základné skúsenosti počúvania s porozumením, asi vie, že celá táto dnešná debata sa nesla v duchu, že je to mýtus. Šancu vyhrať Eurovíziu má vždy každá krajina, ale záleží od toho, ako sa k tej súťaži postaví, akú pieseň zvolí, či ten interpret tú pieseň dokáže odspievať naživo, pretože stále sa na Eurovízii spieva naživo a ja pevne verím, že to tak aj zostane, pretože spievať s autotunom dokážem aj ja, ale naživo odspievať napríklad Voila by som si nikdy v živote netrúfol. Keď tá krajina je ochotná venovať Eurovízii dostatok priestoru, dostatok času a skúsených ľudí, tie výsledky prídu. Ale ešte by som zároveň dodal, že tie výsledky nemusia prísť hneď. Nemusia prísť hneď v prvý rok účasti tej krajiny, druhý alebo tretí, ale tá krajina by sa nemala vzdávať a ďalej sa snažiť a posielať tie piesne, skúšať niečo nové, poučiť sa z predošlých chýb a raz to jednoducho vyjde. Presne, toto napríklad vidieť pri účasti Česka, ktoré posledné roky sa snaží pripravovať kvalitne na jednotlivé ročníky, dávajú do toho dosť veľa energie. A nie vždy sa síce podarí postúpiť, ale napríklad aj tento rok to bolo tesne na hrane postupu a keď je už Česko vo finále, tak si väčšinou vedie veľmi dobre. A vždy to boli zaujímavé pesničky, ktoré to finále obohatili. Čiže určite netreba mať veľké oči, a treba to skúšať, treba sa tak ako na všetko poctivo pripraviť, tak ako dnes to urobila napríklad Aďa pri tej svojej analýze a hľadať tú svoju zázračnú formulu, niečo, čo funguje, nejaký ten prístup, nejaký ten postup, ktorý nezaručí úspech, ale eliminuje tie neúspechy na úplné minimum. Ja tiež súhlasím s tým, že je to mýtus. Ak Slovensko vyprodukuje potenciálne víťaznú pieseň a vytvorí víťazné vystúpenie s podporou domácich fanúšikov a s podporou marketingu, tak vyhrá. Ale práve to by bolo na Slovensku ťažké. Nemáme tam tú historickú skúsenosť, nemáme ľudí, ktorí majú s takou veľkou show skúsenosti a preto prvý krok bude sa na Eurovíziu vrátiť a tie skúsenosti získavať. Ale stále by to bolo jednoduchšie, ako napríklad vyhrať majstrovstvá sveta vo futbale,
a to nič nemení na tom, že každý rok sa tam Slovensko zúčastňuje a teší sa z úspechov, že vôbec vyhrá nejaký zápas. A nie je to vôbec zbytočné, že napríklad naši futbalisti na ten turnaj idú a takisto nebude zbytočné, ak naši interpreti pôjdu na Eurovíziu. A samozrejme úspech na Eurovízii nie je iba víťazstvo, ale je to účasť, je to možnosť ukázať našu kultúru, našu modernú hudbu pred celou Európou, pred viac ako 100 miliónmi ľudí. Presne, možno aj práve preto sa tento rok vracia Čierna Hora, ktorá nemala historicky veľké úspechy, ale idú sa opäť pokúsiť zabojovať o postup do finále a o čo najlepšie umiestnenie pre svojho interpreta. A sme teda na konci dnešnej epizódy, v ktorej sme sa v rámci diskusie o eurovíznych mýtoch zľahka dotkli aj Slovenska a jeho účasti na Eurovízii. O 2 týždne zakončíme náš seriál o eurovíznych mýtoch a pri téme Slovenska na Eurovízii ešte ostaneme. Viac vám už neprezradím, ale bude to veľké, máte sa na čo tešiť. Čakanie na ďalšiu epizódu si môžete skrátiť našimi eurovíznymi playlistmi na Spotify, ktoré sme pripravili ku každej časti z cyklu Eurovízne mýty. Pripomínam, že všetky už vydané epizódy nájdete na podcastových platformách Spotify, Apple Podcast, YouTube a na fanúšikovských profiloch Eurovision Slovakia. Nezabudnite ich sledovať na Facebooku, Instagrame a TikToku, kde sa dozviete všetko o našich aktivitách a neujdu vám žiadne novinky zo sveta Eurovízie. To je z dnešného 16. dielu všetko, do počutia na budúce.